Takže čaute ľudia, dneska si zahráme Demonology spolu s môjim kamošom, ale je tu ešte jedna výnimka. Ideme aj spolu s chatom, nelen kamoš, a budeme teraz 4 spolu s chatom, takže kúkaj toto videjko až do konca, dokiaľ sa chceš dozvedieť, že či sme uhadli ducha, alebo sme neuhadli. Daj tu like a odber a my ideme na to. OK, chlapci, dávam ready. Nás pomer, Start. ideme. Dal som prvý barák. Teším sa strašne na to. No ja. 4 sme, takže to bude veľká sranda. Kámo, škoda, že si, môžeš si zobrať toto, tu Počkaj, ja si berem toto. Black Tak. light. Dobre, poďme. A my nemáme ale toto. My nemáme ale baterky. Ja si zoberiem spirit box. Počkaj, ne, dozobral tú kameru. Ja ju potrebujem. Ja. Tak toto, zober si tú baterku. Tak. Ja tak berem baterku. Idem čeknúť, že či tu není taká jedna vecička. OK. Lebo keď tu bude bodka, ešte keď neviete, o čom je táto hra, potrebujeme tu zisťovať duchov, ideme hľadať duchov. Takže... Ja mám ešte aj toto. Neviem, čo to je. To ešte nedávaj. Kde je bráško? Ten duch, ty vole. Kde je cápej, kámo? Nevidím ho tu. Jak zapínam spirit box? A pravím. Počkaj, takže cez toto možno... On nemusí takto cez toto vidieť. Tak zapiem toto. Opla, odpovedal mi typek. Nie, to si ty povedal. Aha, tak nič no. Get out. Wait, keď to bude pípať... Tak. To znamená, že tu niekde je s nami. Wait. Ja potrebujem vidieť takú bodku a potom viem, že kde je. A ti dám takú bodku, moro, že... Kurde, nemám baterku, kámo, toto vôbec nesvieti, ja potrebujem baterku, ja som za to usral, kámo. Kamo, on tu není? On na toto vlastne nemusí vidieť. Tu je Umbra board. Oh! Chlapci! Je to Umbra! Zaškrtite si! Už vieme, je to Umbra! Zaškrtite si! Nej zaškrtnúť, ale označiť. Je to Umbra. Umbra. To je jasné. Dobre, bežme. Máme to. Umbra je to. Ja som to mal ešte raz, takéto. Bude to Umbra. Je to Umbra, kámo. Dúfam. Fejlek. Aha. Lele, ja som mal Umbru a ja som dal Umbra, lebo... No tak... Prvé kolo sa mnou nepodarilo, no. Tak to... Jeden to líbol. Aha, jeden to líbol? Nevadí. To bol ten... A nemôžem si zobrať hento? To si mal teraz ty, prosím. Nie. Kámo, ja si to chcem skúsiť. Daj ready. OK, ideme na to. Dobre, berme na spirit box. Dajte mi tú kameru. No. Dobre. Idem čeknúť, že či tu nejsú nejaké bodky. Lebo keď je tak, to znamená, že tam je. Keď tam bude taká bodka. Jak môžem zapnúť tú flash? Aha, pravím, to zapínam. Garáži možno? Aha, dobre. OK. I'm cooked. Teplomer! Hej, keď to bude pod 0 stupňov, tak to znamená, že tam je. Hej, ten, kto má teplomer. Nevidím ho tu. Umbra board. Kde? Nikde. Jeste, chlapi. No ja hľadám tú bodku, lebo to... Tu nikde není? Bože, tu sa kúky, to má byť Umbra board, nemá. To tam nemusí byť Umbra board. Divné. Ja si zapnem toto. To čo je, kámo, tu? To je taká minca, to nič, to nerieš. Typek si chilluje. Ale tak to je divné.
To už, ale nemusí to na to reagovať. Spirit box má do? To má spirit box. Chlapík, kto má spirit box? Nikto. Tak ja idem zobrať spirit box. A tu není spirit box. Je tu len na zemi. To čo je? Áno, on ti zoberie. Čo bolo, chlapi? Zober to. Nejaký fortune ticket. Počkaj! Zoberte ten fortune ticket. Ja som tam videla asi nejakú bodku. Fortune ticket zober. Poď za mnou, typko. Jak sa voláš? Poď za mnou, typko. Haló? To čo bolo? Áno. Ja neviem. Počkaj, ja to vyriešim. Ja viem, jak to dám. Zaškrtnite si, že na toto nereaguje. Dajte si, že Ghost Orb zaškrtnúť. Ghost Orb? Proste, Ghost Orb? aby ste tam mali krížik. Kde máš Ghost Orb? Choďte do evidence a tam máš, že Ghost Orb. Zaškrtite si, že není vidieť cez Ghost Orb. Dajte mi to svetlo. Čakaj, Ghost Orb. Môžeš na to viacej Ghost kliknúť, writing. aby to bolo hento. Ghost Orb. Áno. Daj mi, áno, tú gulu mi daj. Áno, hento mi daj, hento mi daj. To polož to. Škoda, že nejsme viacerí. Dobre. To čo je? A keď tu bude vidieť taký duch, taký priesvitný, tak to znamená, že tu je. Ja tu dám aj knihu, keby niečo napísal. Ja skúsim spirit box. No. Nič Je tu 0 stupňov? Zapni to. Daj mi ten teplomer. Daj mi ho. 19. Tak toto jaký bude za... Ťapky! Ťapky? Kde? Nejdem si prdel. Ne. Ne, nejsou to ťapky. Kamo, kde je? On není v žiadnej miestnosti. O! On není. No, 0,53 tu je! Tu je! V tejto miestnosti! Tu je! Zoberte to. Berem. Tu je. 0,32, je tu. Keď budete vidieť takého ducha, ako keby takého priesvitného. Je tam ešte? Počkaj, spirit box. Áno. Ó! Povedal, že nás zabije. Zakružkujte si, že spirit box. Kde máš Počkaj, spirit teraz box? to možno bude ten Ghost Orb. Spirit box. Poďte. Nightmare. Je to nightmare. Tam nás chcel zabiť. Je to nightmare. Ale to nevieš, poď. Ale je to nightmare, lebo Poď! nás chcel zabiť, chápeš? On nás chcel zabiť. Čo? Červené Čo pípa, je? zakružkujte si, že červené pípa MFA level 5, zakružkujte si. Na Ghost Orb Máš nereaguje, Kde máš takže MFA? máte Ghost Orb, máte krížik. Nightmare. Nie, ty čo máš urobené? Pozaj, Ghost Orb, krížik, dobre. Krížik, Áno, Ghost už Orb. nám zostáva iba Sirena alebo Wright. Počkaj, freezing temps. Ešte musíme otestovať, mínus. Poďte. Mínus to musí byť. Bije mi srdce ako koknot. Strašne mi bije srdce. Jak kokos mi bije srdce. 0, je tu, ale není to pod. Není to.
Je tu? OK. OK. Je tu to? Nič nenapísal. What? Potrebuje to byť cez... Čo? On zavrel dvere. Počkaj, kvetinač! Poďte! Kvetinač zoberte. A čo potrebuješ Že kvetinač? keď bude čierny, tak to znamená, že zaškrtneme si, že zakružkujeme si vider a už teda iba zbýva siren, takže to bude siren. Ale ja nevidím ten kvetinač, že je čierny. A videli ste takto na toto, akože... Dobre, budem takto svietiť na... O! Zasvietil. Zasni, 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 zasni. Zasni, nech to príde. Lebo keď bude rozhodnuté, tak nepríde. Je černý. Není. To ste len zdá, lebo je svetlo. Počkaj, zapni to. Je čierny, vidíš? Aha! Dobre! Je to siren, je to siren, je to siren. Je to siren. Siren. Zakružkujte si vider, je to siren, je to siren. Je to siren. Ideme. Je to siren. Ideme. Nice! Áno, môžeš Poď. počkať, jasné, jasné. Nice, dáme si ešte jedno... Nice, je to siren! Si ešte... Yes! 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 Level 5 mám! Ej, okej. Ešte si dáme jedno kolo. Nice, to je... Kámo, áno. Počkaj, čo go pozví, ne, toho typka. Dáme si druhý barak. Ne, Dajte kámo. ready. Tak ale ho pozví, ne? Dajte ready. Tak ale hento typka pozví, ne? Na čo však už pome? Však on chce ísť s nami. Kámo, napísal. poď! Však napísal, že Ready. môžu teda tak. Napísal, že môžu teda. Tak. Počkaj. Toto si berem, teplomer si berem. Poďte. Tak. Chceš flešku? Počkaj, ja si zoberiem. Zober Dajte kvetinač. mi tú kameru. Dajte mi, áno, to mi daj. Ja už nemám tú kameru. Dobre, díky. Zober knihu. Knihu zober. Kde si, brašku? Ja skúsim Spirit Box. Toto ne. Trošku. Bude po mne, Swiss Scott. Počkaj, teplomer. Teplomer. 16? 20? Papos? No. Kde si? Tu. Ja ťa nevidím, kde? A tu si. Teplomer nič? Tak to... Oddajte sa do tejto miestnosti, toto býva najviac. O, pípa mi to! Ok, daj si to, ber to! Žlté? Žlté, tu je niekde! Tu je, dávaj to sem, tu bude. Tu bude vnútri. Tu bude. Ne, nebude. Tu je. Takže, tu je. Už neblika. Daj to sem, daj Tu to je, sem. tu je! Spirit Box. Tu je. No. Neodpoveda. Daj teplomer, či tu je. Teplomer. To? Není tu, tu není. Tu bude, ne?
Bude po mne. Zlom! Mona Lisa, Dick! Mona Lisa! Bude po mne, svíčko. O! OK. Počkaj. O! Žlté, pipa. Pipa, červené. Tu je. Červené. Zakružkujte si, že červené. MFA level 5. MFA level 5 si zakružkujte. MFA level 5. Áno, mám. Spirit box, skúsim spirit box. Skús. Poď so mnou. Áno, poď. Niečo Píše. Dajte si, že ghost writing, zakružkovať. Teplomer. Ghost of writing, zakružkovať, teplomer. Spirit box. Teplomer nič. Toto ghost orb. Neodpovedá. Kvetina, no. Dajte mi... čo máte? Môžem prosím ťa skúsiť hen do čo pipa, prosím. Počkaj. Nevidieť ho? Je tu ghost orb? Ale čo tam napísal? Get out of my house. You don't believe here. To napísal. Get off my house, you don't Počkaj, believe me. potrebujeme zistiť laser project, no. Freezing tones. Hand stripped. Spirit box, dajte mi spirit box. Daj mi to pipace, prosím. A to už máme zistené, takže to ti úplne na nič. Alebo ma to baviť. A som skúšal spirit box, to není. O, je tu, lebo je najmenej stupňov. Pipa? Okay. Červené! Duch! Bol tam. Zakružkujte si laser project. Shadow, je to shadow. Laser project, kde? Takto, Laser project. Shadow. Je to shadow. Týmto. Dali sme to, poď. Ne! Yes! Ja mám job failed. No, tak ty si asi dal niečo iné. Ja som Takže nezakručil. ak chcete ďalší part Demonology, nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme na budúce, kamoš. Čau.